Ahojte, tu je Antónia z Psychológie a Life Coaching. Tak dneska si povieme o tom, prečo majú narcisti potrebu klamať. Tak ak ste boli, alebo stále ste v akomkoľvek vzťahu s narcistom, potom ste určite boli vystavení tomu, že vám klamú. Pre normálneho človeka môže byť veľmi metujúce byť neustále klamaný niekým, kto je či už rodinný príslušník, rodič alebo dôverný známy. No ľudia s narcistickým spektrom práve operujú na základe čiastočných práv, ktoré slúžia ku skresľovaniu reality súcitných a citlivých osôb. Narcisti sú ako pijavice, ktoré sa doslova tak prichytia na vyhliadnutý zdroj potravy, na vyhliadnutú obeť. Klamstvá pre narcistu slúžia k tomu, aby postupom času pomaly, ale isto odbúravali pocit vlastnej hodnoty obete. Klamstvom a skresľovaním reality obete narcisti spôsobujú, že obeť začne o sebe pochybovať. No a potom prostredníctvom tohto emocionálneho zneužívania môžu obeť oveľa ľahšie ovládať. Narcisti nemajú žiadne svedomie, necítia ľútosť ani výčitky za vlastne zlé zaobchádzanie s obeťou. Narcisti sú niekto, kto vyžaduje neustály obdiv a chválu, pričom bráni svoje obeti, aby ju dostala. Dôvodom je, že narcista nechce žiadnu súťaž. Narcisti potom vytvárajú taký metujúci svet klamstiev, akýsi prevrátený labyrint, kde je realita skreslená a pravda sa stráca v sieti manipulácie. Narcisti ako profesionálni klamári sú niekto, kto klamstvo považuje za úplne priateľné, ako taký priateľný prostriedok na dosiahnutie svojich cieľov, dokonca aj na úkor emócií, dôveryhodnosti alebo integrity druhých. Ich klamstvá sú nekonečné a môžu tiež používať taktiku skresľovania reality, aby zmiatli a zmanipulovali obeť a aby obeť začala pochybovať o svojich dokonca vlastných spomienkach a vnímaní jej vlastnej reality alebo aj minulosti. No toto správanie priamo živí ich potrebu moci nad ostatnými, čo im umožňuje mať kontrolu nad vnímaním obete. Nevedomá obeť ani netuší, že narcista často zároveň presviedča aj svoje okolie, ktoré riadí a v ktorom naviguje udalosti. Narcisti môžu dokonca zajsť tak ďaleko, že vymýšľajú príbehy, aby znevážili úspechy inej osoby alebo vyvolali žiarlivosť medzi rovesníkmi. Toto manipulatívne správanie je zakorenené hlboko v ich patológii a pomáha im udržiavať také aspekty, ako je sebaúcta, grandióznosť a komplexy nadradenosti, čo sú vlastne všetky spoločenské charakteristiky jednotlivcov, ktorí s narcistickou poruchou alebo spektrom. Narcisti naozaj klamú z rôznych dôvodov, ktorí sú motivované ich psychologickými potrebami, pretože ich nedokážu uspokojiť iným spôsobom. Takže takým jedným spôsobom, alebo vlastne spôsobom, alebo potrebou, prečo klamú, je na udržanie si kontroly. Narcisti klamú, aby si udržali moc a kontrolu nad ľuďmi, s ktorými komunikujú. Poháňa ich taká intenzívna potreba obdivu, pozornosti a zbožňovania, ktorá nemôže byť nikdy úplne uspokojená, preto ich klamstva chránia pred akoukoľvek takou vnímanou hrozbou odhalenia to, kým v skutočnosti sú, alebo aj také ich neadekvátnosti. Neustálou manipuláciou s ľuďmi okolo seba, prostredníctvom nečestnosti, vykorisťovania si narcisti zabezpečujú, aby zostali pevne vo vedení, pričom sa vyhýbajú zodpovednosti alebo následkom za svoje správanie. Pretože pokiaľ dokáže narcista klamať a nechať svoje obete v zmätku, tak si dokáže udržať pocit moci a kontroly nad situáciou a hlavne nad vnímaním vyhliadnutej obete.
No a narcisti klamú tiež pretože majú potrebu ovládať druhých a vyhrávať. Narcisti sú svojou povahou vysoko súťaživí. Akýkoľvek nesúhlas predstavuje pre nich príležitosť dokázať, aký nadradení si myslia, že sú porovnaní so svojím okolím. Klamstvo je užitočná taktika, ktorá pomáha narcistom vyhrať argumenty bez toho, aby skutočne mali platné fakty podporujúce ich tvrdenia, alebo sa dokonca starali o to, aby mali pravdu. Primárny cieľ klamstva nemá nič spoločné s hovorením pravdy a všetko súvisí so získaním toho, čo chcú a zároveň s tým, aby sa kritici držali na uzde. Takže klamstvá im pomáhajú zabezpečiť výsledok až do času, pokiaľ nezostane odhalený. No a prečo narcisti klamú? No, ďalším dôvodom je, aby posilnili svoje ego. Vytvoria si obraz dokonalosti a to často úplne z ničoho. Či už ide o chválenie sa falošnými úspechmi alebo zveličovanie menších úspechov na veľké výkony, všetko sa im hodí. Však primárny cieľ je vyzerať lepšie ako všetci ostatní. To znamená, že ak niekto poukáže na nedostatky v týchto starostlivo vytvorených realitách, očakávajte ďalšie klamstvo a obranu, pretože kritika je jedným z ich najväčších obáv. No a narcisti naozaj milujú byť centre pozornosti a klamlivé taktiky sú skvelým spôsobom, ako tento cieľ rýchlo dosiahnuť. A to prostredníctvom rozprávaní príbehov, o grandióznych úspechov alebo o finančnom bohatstve, ktoré neexistuje. Takto ľahko môžu získavať pozornosť svojho okolia. To im tiež umožňuje tak získavať obdiv naplnený tak závisťou a zároveň získavať postavenie medzi svojimi rovesníkmi. Pokiaľ tieto klamstvá zostanú nenapadnuté, narcisti nebudú mať problém v prípade potreby opakovane používať túto taktiku posilňovanie ega. No a klamstvá sú aj mocným nástrojom, ktorý narcisti používajú na manipuláciu a zneužívanie druhých pre svoj osobný prospech. Klamstvá im slúžia na ľahšie dosiahnutie, aby napríklad druhí urobili veci, ktoré oni sami nechcú robiť. Klamstvá umožňujú týmto manipulátorom, aby vyzerali, ako by ich zámery boli vždy čisté a čestné a zároveň poskytujú jednoduchý únik od zodpovednosti. No a pamätajte, že narcisti sú neuveriteľne zdatní vo vyhýbaní sa priamej konfrontácii. Radšej budú ďalej klamať, aby sa vydali cestou čestnosti, dajme tomu, a transparentnosti, čo by mohlo znamenať, že priznanie si chyby alebo priznanie, že sa v niečom mýlili. No táto stratégia vyhýbania ich chráni pred konfrontáciou a zodpovednosťou a zároveň ochraňuje ich krehké ego od hanby, z odhalenia alebo kritiky. No a klamstvo je skutočne jedným z obľúbených nástrojov narcistov, ako sa vyhnúť zodpovednosti alebo následkom za ich správanie a činy. Umožňuje im to zakryť tajomstvá, zbaviť sa neprávosti a odvrátiť pozornosť na nevinných ľudí bez toho, aby čelili následkom. Tento typ nečestnosti môže byť mimoriadne nebezpečný, pretože podkopáva dôveru medzi jednotlivcami a zároveň umožňuje narcistovi udržať si kontrolu nad situáciou, v ktorých by inak nemal žiadnu moc. Narcisti môžu tiež použiť klamstvá ako zbrane proti každému, kto s nimi nesúhlasí, alebo sa pokúša odhaliť ich prehrešky. No a klamstvá slúžia aj na maskovanie neistoty. V hĺbke duše, ako už dúfam viete, sú narcisti veľmi trpia takými pocitmi neistoty a nedostatočnosti. No a aby si udržali fasádu nezraniteľnosti a nadradenosti, používajú klamstvá na vytvorenie takej fantázijnej a skreslenej reality alebo verzie samých seba,
ktorá zakrýva ich obmedzenia a nedostatky. Pamätajte, že narcisti nemajú problém vymýšľať príbehy o neexistujúcich schopnostiach, vyznamenaniach alebo vzťahu so slávnymi ľuďmi, aby vyzerali pôsobivejšie alebo dôležitejšie. No a narcisti klamú aj preto, aby sa vyhli zodpovednosti. To som už opakovala viackrát, ale predstavte si, že dieťa prichytené s rozbitou vázou alebo s niečím rýchlo poukazuje prstom na svojho súrodenca. Narcisti používajú podobnú taktiku, aby sa vyhli zodpovednosti za svoje činy. Klamú, aby zakryli chyby, nedostatky a prehrešky, ale to im pomáha udržiavať si starostlivo vytvorenú fasádu, takže tá potreba vyzerá dobre. Vyhýbajú sa obviňovaniu a unikajú následkom, vytváraním takej dymovej clony klamstiev a podvodov. Tieto vyhýbavé taktiky živia ich pocit oprávnenosti a nadradenosti, takže tu je tá potreba. Pocit takého oprávnenia a nadradenosti, vďaka čomu sa cítia nedotknuteľní a neporaziteľní. No a narcisti klamú aj preto, lebo majú strach z toho, že budú vyzerať slabo, zraniteľne alebo menej cenne ako ostatní. No a aby sa vyhli týmto pocitom, často sa zapájajú do klamstva, aby zamaskovali svoju neistotu a zachovali si fasádu dokonalosti. Klamstvo slúži ako obranný mechanizmus na ochranu ich krehkého ega a sebaúcty pred potenciálnou kritikou, odmietnutím alebo výsmechom. Týmto spôsobom môžu neskôr manipulovať a využívať emócie druhých. No a zatiaľ, čo nie všetci patologickí klamári sú nevyhnutne narcistickí, hoci mnohí môžu vykazovať určité črty spojené s narcizmom, patologické klamstvo je vlastne porucha charakterizovaná chronickým a nutkaným klamaním, ktoré ale nezahrňa vymýšľanie príbehov alebo detailov o sebe alebo iných vecí a súvislostí, ktoré sa v skutočnosti nikdy nestali. Zatiaľ, čo niektoré z týchto lží môžu takých klamstiev súvisieť s manipuláciou ľudí, aby uverili, že niekto má špeciálne vlastnosti, vo väčšine prípadov neslúžia žiadnemu konkrétnemu účelu. Je to skôr taký zakorenený zvyk, ktorý sa niekedy môže stať automatickým. Naproti tomu, klamári narcistického typu majú tendenciu klamať s odlišným účelom. Menovite manipulovať a ovládať ostatných, ako aj posilňovať svoje vlastné ego. Takže tam je ten účel. Keďže tento typ klamstva je často strategický a dokonca nacvičovaný, môže byť niekedy ľahšie odhaliť ho než iné formy klamstva, a to kvôli prítomnosti základného programu alebo motívu. Ten má oveľa takú zlovesnejšiu konotáciu, pretože si vyžaduje špecifický zlomyselný a taký úmysel, ktorý ho vlastne oddeluje od iných neorganizovaných, ale emocionálne riadených foriem nečestnosti. No a často sa ma ľudia aj pýtajú, či narcisti vedia, či klamú. No, jednoduchá odpoveď je áno. Narcisti si vždy uvedomujú, že klamú a chápu dôsledky svojho správania. Zvyčajne nevidia žiadny problém s podvodom, pokiaľ to slúži ich účelu a umožňuje im udržať si kontrolu alebo sa vyhnúť zodpovednosti. Klamstvo dáva narcistom šancu vytvoriť si idealizovanú verziu seba samých a zároveň získať moc nad ostatnými, ktorí môžu byť dostatočne zraniteľní na to, aby sa do týchto príbehov bez akýchkoľvek pochybností zapojili. To znamená, že presne vedia, čo robia, keď s niekým manipulujú a keď mu klamú. No, v skutočnosti mnohí z nich sú dokonca hrdí na to, že dokázali niekoho oklamať, pretože to považujú za dôkaz, že ich nikto nemôže prekabátiť a že sú múdrejší, inteligentnejší a lepší ako druhý. Tento pocit nadradenosti je často posilnený vedomím, že akékoľvek klamstvá neboli zachytené, čo len posilňuje túto zvrátenú potrebu manipulácie. Na záver chcem povedať, že
V konečnom dôsledku títo klamári urobia čokoľvek, aby sa vyhli zodpovednosti za svoje klamstvá, vrátane popierania, že to, čo bolo povedané, bolo pravdivé. Alebo dokonca vypovedané, takže skutok sa nestal. A to aj keď boli predložené nepopierateľné dôkazy. Tak, to je na dnes všetko. No a pre členov pokračujeme s videom, ako sa nestať obeťou manipulácie alebo narcistických ľudí. Ak sa vám video páčilo, tak budem rada, ak mi dáte like. No a dole nechám link na video klamstvá narcistických ľudí alebo o čom narcis najčastejšie klame. Tak to je na dnes všetko. Ešte raz ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás na budúce.